Jo ľudia, čaute, vítam vás u takého trošku krátkeho videa, je to kvôli tomu, lebo mal som na chvíľku pauzu, chápete to? No a dneska tu máme, prosím vás, toho krokodila, ktoré každé decko určite z vás muselo hrať proste, takže áno, dneska zahráme tohto krokodila doslova v Robloxe, áno. No ale ešte ako prvé dajte like, aby som proste nebol smutný za tú dobu, čo som to nebol. Doslova vonku prší, počúvajte. Neviem, či to budete počuť, ale dajte like, odber a my ideme na to. Typka vyhrala. OK, dobre, no nice, typečka tu robí normálne, že tance. Nice. Celkom dobrá hra. Ľudia sa na to budete počuť tú hru, pretože neviem, ja mám teraz, neviem, proste niečo s hlasom v tom mobile, takže sa na tú hru dobre počujete, aké nie, tak ja sa pokúsim to nejako nastavení potom upraviť, chápete to. Dobre, zub mám vybratý, ale ja si kúpim pre istotu shield. Použijeme ho. Dobre, ja som si ho už použil, kamo, ten krokodil má celkom veľmi veľké zuby. Čo som aký pomalý. Táte zvuky, kámo, že No dobre. Vyberám si tento zub úplne poslaný. Vidíte ma zadu. Prosím, kámo. Prosím. Ja ten shield už ešte mám, či nemám? Mám pocit, že hej. Áno, mám ho. Čo idem tak pomaly úplne? Jak ho všetci normálne použili. Jak sa všetci boja, chcú kámo vyhrať, že moje. Ja to mám iba kvôli tomu, aby som proste vyhral na videu, chápete to? Vyberáme si zub úplne naľavo, áno. Sice ľavú stranu, akože chápete, u toho krokodila je to pravá, ale u mňa je to ľava. No. Prosím, ja si ešte možno, že potom kúpim nejaké šilce, ale to mi nepomôže, keď budem mať polovicu života potom. Nie, zjedol. A už to ani radšej ja si už používať nebudem. Vyberáme zuby tieto. Dobre ľudia, ľavú stranu nevyberám, ale ja som to aj tak, no dobre. Už to nebudem vyberať. Kamo tá typka to lívla. Ona to reálne lívla. Teraz neviem, či to lívla, alebo proste nehala sa zabiť. Resetu funguje, áno, ide. No ukáž. Sú to dve také tie predné zuby, čož každý, keď sa usmeje do fotky alebo do zrkadla, ich vidíme. Yes. Ja to nie som, bye bye. Keby si použila toto šilty, tak by si to mal, teda mala. Neviem, či si chcem kúpiť aspoň nejaké kamo tuto za Robuxy kypenia, ale nebudem vôbec za Robuxy nič kupovať. Alebo, že by som si kúpil toto. Čo to je, kámo? No sa máte, koľko mám Robuxov, kámo. Ja som normálne cestoval do Nitry a normálne celé prázdniny som pomaly bol každý deň vonku a teraz prší, takže s Bohom, no. Kámo, typka mi zobrala zub. Ľudia, videli ste to? Táto tu, kámo, pred mňa, neviem, pri tej žltej typke. Jak tam chodiace ležia v tej onej papuli toho krokodila. Cítim, že to... Dobre. Nie som to. Jajajaj, niekoho tu zjedol ten krokodíl. Dám si tento zub, kámo. Prosím. Ak je to bezpečné, tak dajte like, kámo. Uvidíme. Kúpim si shieldy. Sice už mi to nepomôže, ale tak chápeš. Poď, plus. Ak sa netrafím, musíte dať odber, kámo. Odber, áno, odber. Výborné, takže musíte dať odber. Výborné. Ľudia, takže dajte odber, aby som, neviem, proste, aby som nebol smutný, jo. Ja ich tu budem zase kúkať, zase som nevyhral. Máme tu spin. Poď, kámo, čo mi pane? Aha, mne padol ešte jeden shield zdarma. Nice, takže dokopy mám dve. A som nemusím ďalšie kupovať, lebo peňazí tu mám naozaj málo, kamo, a utracať akože by som ich rád, ale tak reálne chápete to.
Ale ne ľudia, my ich v dnešnej časti budeme utracať. Zatiaľ budem čakať, pokedy to niekto vyhrá. Dobre ľudia, vyhral to nejaký typek, ale keďže som si tu aspoň trošku nabral nejaké peňažky, tak vy viete, čo nasleduje, ideme to utracať. Keďže už mám 2 shieldy, či koľko to mám, neviem, ak sa mi nejaké utratili, tak neviem, budem smutný. Čo je toto, akože čoho skin, kam? Sú nejaké skiny. Že mám, dobre, mám 2, kámo, dobre. Báť sa nemusím, použijeme už rovno jeden. Vôbec tu nemám na nič, a mám teda. Dobre, použil som. Jak pomaly, kamo, všetci použili, dobre, ok, typka, bye bye. Wednesday. Dobre, dostali sme peniaze, kamo, normálne ten krokodil, on je hladný, ham. Čo je toto? Môže to bude akože ten správny? Jak som ho tam proste len tak pridal. Aha. Môže ten zub tam je na to, aby som proste... No proste, keď je tam zlý, tak aby som... No, už viem, chápem. Jo. Dobre ľudia, už som vybral zub, kto vidí, alebo dáme ten úplne dozadu. Uvidíme. Yes. Dobre, kámo. Prosím, ja to naozaj chcem dať dnes. Ja to potrebujem dať, prosím. Prosím, kámo, ja nemám ani na toto, aby som to chcel strašne kúpiť, aby som náhodou s nejakým tam bol. Tak by som to tam, akože chápete to. Poď. Yes, dobre. A som ten jeden shield, nemusím za to potom utracať, yes. Ok, kámo, nejaká Neluš si už tam normálne nachystala shieldy. Chápete, náhodou už mám 3000, dobre, utratíme, kámo, všetky moje prachy, čo tu máme. Poď. Yes, dobre, kámo, nice. Ale ja to reálne, že utratím až potom, možno, ak budem mať tie shieldy. Kámo, ja neviem, toto neviem, či to bude dobre. Ak mi ten shield proste potom mizne, ako ubere, tak použijem ten zub. A ten zub možno, že je na to, aby som proste mal navyše, chápete to. Že jeden tam je zlý, aby som potom vyhral, chápete. OK, dobre, kámo. Ale ona má shieldy, nie. Kámo, reálne, ja už to asi nikdy nevyhrám. Poď. Zatiaľ ten shieldík sa mi tam stále drží, čo som veľmi nadšený. Poď, prosím. Sice mám ten shield, ale chápete, potom ten zub použijem a uvidíme. Yes, dobrý, nice, kámo. Mňam, dostali sme ešte prachy, kámo, takže som nejaké tie peniaze sa mi vrátili naspäť, chápete to. Ja mám taký pocit, že to je zlý zub, ja neviem proste. Ja neviem, či je to zlý alebo dobrý zub. Uvidíme. Dobrý. Tak ale ona má shieldy. Come on, nice, ja to asi dám. Ona jedna to livla a poď. Poď, kámo. Toto dám. Nemám na to, nechcem. Poď, prosím. Toto, kámo, ja musím tu dať, prosím. Aspoň na to video. Nice, kámo. Dal som to, yes. Neviem, prečo tu z nejakého dôvodu pištím, kámo. Rovne ja som zbytočne ten shield použil. Nice, pozrite. Jak tam tancujem, kámo. Xerkovín, kámo. To som ja vyhral. Možno dáme ešte jedno kolo, ale ak tam zomrem, tak video končí, jo. A ešte nezabudni dať like, jo, odber, jo. Tancujem tam, áno. Ty, kámo, takto tancujem, keď mi dáte odber, jo. No, ideme na to. Ideme posledné kolečko, toto ani utracať nebudem za to. Zaujíma tá kocka ľadu. Ja fríznem niekoho. OK, uvidíme, pome, ideme. Yes, dobre. Dobre, že typek použil shieldy.
No keby to nepoužil, tak ja neviem, kámo, neviem vôbec. Vyberám si, ľudia napíšte, ak pravá strana dajte like, ak ľavá strana, tak odber, ja dám túto ľavú, uvidíme. No poď, uvidíme. Ja neviem vôbec. Ja už neverím ničomu. Shieldy už zbytočne nebudem míňať, chápete, čo sa mi stalo minulé kolo, takže... Ale aspoň som vyhral, chápete. Dobre, uvidíme, vyberám zub. Poď, prosím, poď, kámo, poď, prosím. Neviem, kámo, ako keby som hral normálne lotériu. Prosím, poď, ne. Ja už to nechcem dávať, kámo, ja už možno, že to vyhrám, ale neviem, či chcem. Ľudia, ja vôbec neviem. Možno, hovorím, že možno to vyhrám, ešte jedenkrát použijeme shieldy. Tak dobre, použil som shieldy, chápete to. Si som už slúbil, že už nepoužijem, ale tak. Aha, ozaj mne sa vrátili naspäť peniaze. No ja som najväčší laker, kámo. Poď, kámo, poď. Zase proti Neluši, kámo, čo furt mám proti nejakej Nelu? Dobre, kúpil som ten zub. Kámo, všetko som minul. Shieldy som minul, zub som minul. Ona má, ale hej, ona má 2 shieldy, to neplatí. Aha, takže keby som len to dal, tak to by bolo zle. Dobre, že som ešte kúpil ten zub. A teraz tu ten zub nebude, určite to bude toto, prosím. Prosím, veľmi ťa, prosím, veľmi. Ne, on ma zjedol. No dobre ľudia, tak celkom zabavná hra. Typka to vyhrala, vyhral som aj ja. Dajte like, odber, popisku môj Instagram a také. Like, odber a čaute, papa.